Prajem pekný deň pri ďalšej časti relácie Prihraj lístok. Dnes bude našim hosťom futbalová legenda Robert Vitek. Robo, vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie, ahojte. Robo, tak ty si zavesil v máji tohto roka kopačky na klinec. Čo bolo hlavným dôvodom toho? Prečo si sa takto rozhodol? Tak bolo to viacej tých možno dôvodov, ale asi ten najhlavnejší bol, že mi skončila zmluva v prvom rade a to pokračovanie, dá sa povedať, moja osobná vôľa tam bola ešte pokračovať, hrať ten futbal, pretože som sa cítil dobre, aj napriek svojmu veku, ale Slovan to už videl a cítil nejako inak, takže nejak sme sa nestretli v nejakých rokovaniach a aj keď som síce nejaké ponuky mal z iných klubov aj na Slovensku alebo aj niekde inde, ale cítil som, že som chcel hrať na Slovensku iba v Slovane. Dal som si nejaké predsazatie a slovo a to som dodržal a do nejakých nižších lík, dá sa povedať, som nejak nemal motiváciu ísť. Čiže tento koniec je už definitívny alebo môže sa stať, že ešte by si sa nechal zlomiť možno v budúcnosti na nejakú ponuku, keby bola zaujímavá? A v hodnom okolnosti som nejakú ponuku aj dostal tento týždeň, respektíve sa budúci týždeň k tomu stretnúť. Sú to nižšiu lígu v zahraničí samozrejme, ale čisto na amatérskej báze, takže aby som sa držal v nejakej tej kondícii, tak možno si budem, ale bude to naozaj mimo Slovenska a veľmi amatérske. Čomu sa teda momentálne venuješ? Tak momentálne som sa vrátil zo Ženevy, dá sa povedať, včera a venujem sa, začal som študovať. po dlhých rokoch opäť a začal som študovať marketing management vo futbale, dá sa povedať, na tej najvyššej úrovni a to na UEFA. Čiže priamo vo Švajčiarsku sídli UEFA vlastne. A čo konkrétne, ako chodíš tam do nejakej školy alebo školia vás tam viacerých futbalistov, ako to prebieha? Presne tak, UEFA pripravila taký špeciálny program pre bývalých hráčov, bývalých reprezentantov, dá sa povedať, aby tými lídrami, ktorí boli, sú to hlavne, musím povedať, reprezentanti a veľké lídry tých krajín, pretože tie kritériá dostať sa sú nesmierne ťažké a tých adeptov je, aj ten okruh nie je úplne veľký, myslím, že náš ročník, je to tretia edícia a náš ročník bolo so 60 kandidátov približne prihlásených a brali, dá sa povedať, okolo 30. A teba priamo, prepáč, tá UEFA oslovila? Áno, oslovila ma priamo UEFA, ale musím povedať prostredníctvom tip na tento program som dostal od Judith Miklošovej, ktorá kedysi pracovala aj na UEFA aj v Slovane, myslím, že teraz pracuje pre Dunajskú stredu, a ktorá ma tam aj odporúčila a im som, pre nich som bol aspoň na moje prekvapenie veľmi zaujímavý a dá sa povedať, už som bol oslovený do druhej edície, tam som sa nedostal kvôli tomu, že som mal ešte zmluvu so Slovanom a bol som aktívny a UEFA preferuje, aby tí hráči už boli po ukončení kariéry a práve ten program je po ukončení kariéry, že čo ďalej s tým chcú zaradiť tých nejakých hráčov a reprezentantov do svojich, respektíve chcú im dať vzdelanie také, aby mohli pracovať pre klub, federáciu, asociáciu, čokoľvek, áno, a aby dostali k tomu nejaké primárne vzdelanie a tento program je na to myslím, že skvelý a som naozaj hrdý, že môže byť časť tohto programu, pretože sú tam naozaj obrovské mená pre mňa osobne. Prezraď aké? Tak keď môžem spomenúť, keď niekomu niekto hovorí slovo Dropa alebo Kaka, Florán Malúda, Andrej Aršavín, Pierre Webo, Emil Hezky, Joe Onshi a samé futbalové legendy. Kim Kallström, hej, musím že povedať, všetko sú to legendy a pojem pre mňa osobne. Cieľom v podstate tohto projektu je to, aby ten hráč sa vedel po skončení kariéry zaradiť do toho bežného života, lebo v podstate od malička ty si bol zvyknutý na nejaký ten režim denný futbalový a asi je to ťažké pre každého, keď skončí tú kariéru, že čo teraz. A teda ty, keď ten program skončíš, hovoríš, že vieš si predstaviť byť lídrom, čiže skôr byť niekde v tej štruktúre nejakého klubu ako na trenerskej lavičke. Presne tak, presne si to povedala, aj cieľom tej UEFA alebo tohto programu je, aby ten hráč je úplne diametrálne rozlišuje kariéra na ihrisku a kariéra mimo ihrisku, čiže kariéra v tej administratíve, po prípade byť športový riaditeľ alebo generálny sekretár nejakej federácie, čiže
presne je to o tom. A je rozdiel manažovať športový klub, ďalej tá federácia, ktorá není podľa mňa úplne každodenná. Tie zápasy sú každé niekedy mesiac po mesiaci, niekedy sú tie trojmesačné odluky od toho, takže určite aj toto je zaujímavé, ale musím si vybrať smer jeden, ktorým chcem ísť. Aj ten projekt, aj svoju prácu, ktorú budem písať, dá sa povedať, za tie celé 2 roky musí sa držať toho jedného. Tak to je veľmi zaujímavé, ja budem to určite sledovať. Ja som zvedavá, ak by sme si takto o 2 roky sadli, že kde budeš teda, či už budeš športovým riaditeľom niekde, alebo že ako to bude. No ale predsa len, Robo, ty si odchovancom Slovanu Bratislava. Tá tvoja kariéra bola skutočne bohatá. Hral si v Turecku, v Nemecku, v Maďarsku, vo Francúzsku. Ako si ty spomínaš na tie najkrajšie momenty v tej tvojej kariére? Ktoré boli tie najpamätnejšie pre teba? Ja som mal tú kariéru, aj keď možno označenú nejakým množstvými zraneniami, ale dá sa povedať, alebo dovolím si tvrdiť, že celkom úspešnú. A samozrejme, keď som začínal v Slovane, tak to bolo všetko fajn, skvelé, som bol mladý, plný nadšenia, snov a cieľov veľkých. A krásne obdobie som samozrejme v Nemecku. Hrať Bundesligu je naozaj, není jednoduché. Pre mňa to bola výnimočná vec, ja som tam išiel ako 21-ročný, čiže hrať Bundesligu v tomto veku nebolo jednoduché, ale ako sa hovorí, na dobre sa ľahko zvyká alebo rýchlo, a takisto to bolo aj so mnou. A tie najpamätnejšie určite v Nemecku sú víťaz nemeckého pohára, hej, čo je pre Norimberg, si myslím, že skvelá vec, pretože Norimberg nepatril nejakým top mužstvám alebo špičke. Samozrejme, tam vieme, aké mužstva sú, ale pre Norimberg to bola obrovská vec a víťaz nemeckého pohára je veľmi vážená vec v Nemecku. A prídete, oslavovali sme to s 200 000 ľuďmi na námestí, čiže to sú také veci, ktoré vám mi nikto nezoberie, samozrejme, a vrijú sa vám do pamäte. Takisto vo Francúzsku som bol cíci iba rok a pôl, roka, skoro 2 roky, ale hral som s fantastickými hráčmi typu Hazard, hej. To asi najviac ľudí bude poznať, aj ktorý momentálne hrá za Real Madrid. Potom v Turecku to už bolo trošku iné, tá mentalita je úplne trošku iná, nebol tam taký poriadok, možno jak v Nemecku, jak vo Francúzsku, tie krajiny sú úplne vyspelé a ďalej, samotná infraštruktúra trošku iná, aj keď sa myslím, že ten turecký futbal išiel ohromne hore, čo sa týka štadiónov a všetkého, hrozne tomu pomohlo, došli tam veľké mená, dá sa povedať, a futbalovo tiež si myslím, že to bolo fajné, keď som tých zraní tam mal dosť. A potom som sa vrátil do Slovanu opäť, potom nejakých 12 rokov v zahraničí a bolo celkom úspešné na začiatku, keď sme majstra. Dostali sme sa do skupiny Európskej ligy, myslím si, že. A potom som išiel na chvíľku do Maďarska, si odbehol a potom som sa opäť vrátil sem. Takže v celkom pohľadu tá kariéra bola fajn a tie momentov bolo dosť pekných. Ty si spomínal všetky tie klubové úspechy, ale úspešný si bol aj v reprezentácii. Ak by si mal spomenúť jeden najpamätnejší gól, ktorý to bol? Určite nemôžem iné povedať ako majstrovstvo sveta v Afrike a zápas s Talianmi. Som rada, že to hovoríš, presne to som si aj myslela, tam som chcela smerať. Neviem si teraz vybrať, či prvý alebo druhý, ale pre mňa boli aspoň tento zápas a určite obi dva góly, samozrejme tie najpamätnejšie a určite pre všetkých Slovákov, fanúšikov slovenských, ktorými dá sa povedať ešte, aj keď je 9 rokov, cez 9 rokov, dá sa povedať od toho momentu a zápasu mi doteraz v úvodzovkách ďakujú, alebo boli hrdí vtedy na mňa, ale na mňa samozrejme aj na celé mužstvo, čo sme tam dokázali, čiže určite to není len pre mňa, ale určite pre celé aj všetkých chalanov, čo sme tam boli najpamätnejší zápas a najväčší zápas histórie pre Slovensko. Tebe sa tam podarilo dokonca tie goly streliť až 4 dokopy na tých majstrovstvách, čo bolo naozaj fantastické a veľký úspech. Ja sa ešte vrátim, ty si spomínal ten Norimberg, ty si tam trávil istú časť kariéry aj s Marekom Intalom, ako si na ňo spomínaš? Ako si spomínaš na toto? Veľmi pozitívne a mám len krásne spomínky na Mareka. Zaprvé, Marek nielen, že fantastický futbalista bol tam král strelcov, čo sa nepodarí asi žiadnemu Slovákovi, keď to veľmi prajem, samozrejme, každému jednému, ale taký sa si narodil len jeden. Marekovi sa to podalo, myslím, že dvakrát vyhrať, raz v druhej lige, raz v prvej lige. A neviem prečo, z akého dôvodu, ale myslím si, že by mali o tom písať podľa mňa aj každý mesiac, keď ne aspoň každé 2 mesiace na Slovensku a dávať ho za príklad.
To je jedna stránka taká možno smutná u nás, že sa toto minimálne sochu by to mal mať postavenú. Lebo to sa nepodarí, lebo prečo sme Slovensko malý národ a menší a nemôžeme sa porovnávať s Nemeckom a keď sa takéto niečo podarí, tak by sme si to mali vážiť, ale za ďalšie bol fantastický človek. A to si ja vážim oveľa viac, boli sme veľmi blízko k sebe. A aj stále sme, dá sa povedať, keď sa stretneme a je to jeden skvelý, úprimný chalán, pokorný, ktorého nič nezmenilo, dá sa povedať, stále rovnaký a verím, že bude úspešný, tak aký bol úspešný hráč, tak sa dal na trénerskú kariéru. Pokiaľ sa nemýlim, je tréner amatérov, respektíve mužstva do 23 rokov v Norimbergu už nejaký ten rok, aj Ačko medzi prvým mužstvom pendluje, takže verím, že bude úspešný a Marekovi prajem len to naj. Ak si spomínal, že v budúcnosti sa vidíš vo funkcii športového riaditeľa klubu, bol by to práve Norimberg, kde by si sa videl? Prečo nie, ale není to jednoduché. Musím povedať, že to futbalový biznis a život nie je jednoduchý. A ani to, že keď skončím toto štúdium alebo tento program, tak nebude automatické, že dostanem nejakú robotu a budem. Ale budem v tom kruhu, v tom biznise, čo je pre mňa veľmi dôležité a v tom nejakom podvedomí tých ľudí, už len tí ľudia okolo mňa, tí spolužiaci, keď ich tak môžem nazvať, sú naozaj také veľké osobnosti a nikdy neviete v živote, ako to chodí, čo mu príde, aká ponuka. Bolo by to samozrejme krásne, ale pre mňa ako Slovak je určite ťažšie sa dostať niekde do zahraničia. Ale teba osobne láka viac to zahraničie, alebo si vieš predstaviť napríklad pôsobenie aj v Slovane Bratislava? Samozrejme, že v Slovane Bratislava by to bolo skvelé, lebo je to klub, ktorý ma dostal do veľkého futbalu a možno by som takto im mohol ja nejako pomôcť na takejto úrovni, aj keď toto sa nejak už musím povedať, že sa spomínalo a boli nejaké šumy, ale jednoducho k tomu neprišlo. Čiže a to by som nejak nechcel riešiť, za akých dôvodov. A súčasť, chcel som povedať ešte naviazať na tú otázku, že sa vidím, že súčasťou toho programu je aj stáž, počas ktorých trojmesačná stáž, kde by som, ktorú musím absolvovať samozrejme, je povinná. A veľmi rád by som absolvoval v zahraničí niekde, pretože tam vidím nejaký ten progres toho, kde by som sa mohol niečo naučiť. Hej? Takže sleduješ aj momentálne vystúpenie Slovana Bratislava v európskej súťaži, lebo myslím si, že Slovan zažíva jednu z najúspešnejších sezón? Áno, sledujem ich. Samozrejme som na sebe každom zápase, čo mi to čas dovolí a zatiaľ, pokiaľ som bol na Slovensku, tak som bol, aj keď na tej európskej scéne tých zápasov mal síce iba jeden doma a je to zavretý. Myslím, aj že druhý bohužiaľ bude mať, už je to tak, oficiálne. Myslím, že oficiálne stanovisko tiež vyšlo teraz z UEFA, že bude zavretý aj druhý, čo je na jednej strane veľká smola, pretože že dostať sa do Európskej ligy, povedzme si pravdu pre Slovan, nie je nejaké také pravidlo. Samozrejmosť. A na druhej strane by som si veľmi prial, aby to bola samozrejmosť a aspoň minimálne tá Európska liga, ak nie Champions League samozrejme, čo bolo niečo úžasné. A na tej ďalšej strane sa tam Slovan dostal a neuvidí dva, dá sa povedať, veľmi kvalitné zápasy. Jednu už nevidel, ďalší neuvidí opäť. Samozrejme, tie deti sú fajn, že sú tam, že tá možnosť je, že ten program nie funguje preto a že tam možno tých 15 000 ľudí a že tí chalani majú nejakú podporu, ale vieme, že tí ľudia, tí takí pernamentkári alebo takí nejakí praví slovanisti, ktorí sú telom a dušou, tak by si určite zaslúžili tú Európsku ligu vidieť aj naživo a kvôli nimi je to veľmi ľúto, že nemôžu byť pri tom. A určite to je aj druhá strana samozrejme klubu, ktorý veľmi stráca tým kredit, či už aj možno fanúšikov trošku aj kredit, aj finančne je to určite pre nich veľká strata. Bol podľa teba tento trest od UEFA adekvátny? Lebo samozrejme ani ty, nikto to neovplyvníme, ale predsa len z troch domácich zápasov zavrieť štadión na dva zápasy je Je kruté. Je to kruté. Určite. Je to prísilné. Neviem, podľa akých kritérií UEFA išla, sa priznám a nevidím ani tak donútra, ani to rozhodnutie. Čo ja som iba počul, čo môžem povedať, že sa to nejak nahromadilo, nejaké podmienky a podobne.
za všetko, ale nechápem potom rozhodnutiu naozaj tej UEFA, možno zražím to škodí sebe, keď som tam aj tak, ale som zamestnaný, takže môžem si to možno dovoliť povedať, že sa účastník, ktorý tam není pravidelne, má nový štadión, myslím, že toto všetky oni veci vedia a sú tom oboznámení, tým zavrú Európsku ligu alebo tú skupinovú fázu na dva zápasy, čo je podľa mňa nezmysel. A ako som povedal, veľká škoda. Neviem, čo... Ja osobne, kebyže som na UEFA, možno by som možno takto potrestať Slovan za možno za 50 ľudí, 100 je podľa mňa je prísilné a futbal sa pre ľudí, pre fanúšikov a v tomto UEFA myslím, že trošku by mohla byť ohľadnejšia na to a prizerať na to, že možno dať nejaký príklad zavrieť sektor alebo proste potrestať tých jednotlivcov iba, ktorých samozrejme to na klube, aby ich potrestá UEFA, ich nemôže trestať. UEFA trestá iba samotný klub a potom samotne klub môže tých ľudí, čiže možno takú nejakú voľbu, ale tak, aby sa tam proste to gro tých fanúšikov dostalo. Ak by si ty mohol niečo poradiť mladým hráčom, budúcim futbalovým hviezdám, čo by to bolo? Možno čo by si aj ty zmenil vo svojej kariére, ak sa za ňou spätne obzrieš? Na čom by si popracoval, keby ešte raz máš tých 18-20 rokov? No tak keď už sú pracovať 18-20, je neskôr. Ja si myslím, že ten futbalista musí začať oveľa skorej pracovať, musí preto obetovať. A ja sa musím povedať obetovať, aby som nemenil nič, lebo ja som obetoval naozaj tomu všetko, celú svoju mladosť a všetko. Ale musím povedať, že ja som nemal toľké možnosti, ako sú teraz možnosti, čo sa týka kondičných trénerov a inej pripravenosti. A naozaj by som dal do toho týchto mladých, odporučujem, robil všetko preto, aby sa zlepšovali, aby predchádzali s tými kondičnými trénermi alebo nejakou prípravou, aby neboli zranení, aby boli stále sa držali v nejakej tej forme fyzickej. Alebo niekedy môže prísť aj ťažšia situácia, že človek nehráva a nemá tu nejakú dôveru trénera. A keď príde, tak vtedy musí byť pripravený a nielen fyzicky, ale aj mentálne. Čiže toto, aby tí mladí hráči zvládali, aby možno, keď to tak poviem, sa nezbláznili. A v tom prípade, že keď niekto napíše o ňom, že je fantasticky skvelý a mal by ísť do Realu Madrid, aby ostali jednoducho na zemi, pretože to není jednoduché sa tam dostať a niekedy to naozaj len je umalo zdvíhaná cena, aby proste ostali na zemi a niektorým hráčom to môže zamotať hlavy. Čiže aby proste takéto veci úplne vypustili, vo všetko, čo má prísť, príde a len tvrdou robotou sa dostanú, niekedy ten talent už nestačí a ja som mal v mústve veľa talentovaných hráčov a nedotiahli to nikam a respektíve boli viac talentovaní, si dovolím tvrdiť ako ja, a nedotiahli to nikam a ja nakoniec niekam aj áno. Tak ďakujem, Robo, veľmi pekne a mám pre teba prichystané ešte otázky od tvojich fanúšikov. Takže najobľúbenejší futbalový klub v Európe? V Európe, keď nerátam Slovan Bratislava, tak je to určite Real Madrid. Fanúšik sa takisto pýta, nechceli ste sa rozlúčiť s reprezentáciou spolu so Škrtelom, Hlubočanom a Nemcom proti Paragvaju? Dobrá otázka, musím povedať, že skôr to navrhol toto zväz a ja som sa priznal, že som aj nevedel, že hrajú na Slovanie, určite by som sa radšej rozlúčil Slovanie, ale skôr som sa učil, musím povedať, na základe nejakého vyjadrenia v mojom športe, čo je smutné a pod nejakým možným tlakom, myslím, že teraz je to bezpredmetné už. Čiže v podstate ty si ani nemal možnosť hrať na novom štadióne už? Nie. Čo si mal na raňajky a čo zvykneš raňajkovať? Dneska? Áno. Dneska som raňajkoval, pretože som nestíhal a zvyknem raňajkovať, keď zvyknem jesť na raňajky, vajíčka hlavne. Keď sa spätne pozrieš za svojou kariérou, tak v akom klube si hral podľa teba najlepšie? Ja si myslím, že v každom klube som mal dobré obdobie, ale určite v Bundeslige v Norimbergu som mal takú sezónu, kde som vytvoril, dá sa povedať, aj rekordy tej Bundesligy a stále ich držím, takže určite Norimberg, keď poviem. Ďakujem ti veľmi pekne, Robo, že si prijal pozvanie do našej relácie. Veľmi veľkou cťou s tebou spraviť rozhovor. Prajem ti všetko dobré, nech sa ti darí v živote
a uvidíme teda o tie 2 roky, že či ťa budeme vidieť na poste športového manažera. A ja teda pevne verím, že budeš sa môcť ešte nejako adekvátne rozlúčiť s fanúšikmi, lebo určite futbalová osobnosť ako ty si to zaslúži. Veľmi pekne ďakujem aj za pozvanie a takisto držím palce. A my sa vidíme, vážení diváci, pri ďalšej časti Prihraj listok. Dovidenia.